Oster, Švarný, Mihály, Kvalák a Kozák. A útoky nezmenené oproti predchádzajúcemu zápasu. Kašpar, Nedorost, Surový, Jeglič, Tyčar, Šťastný, Skokan, Protaseňa, Bartovič, Skalický, Vietenský, Lušňák. Bolo to veľmi ťažké premeniť. Kašpar vlastne išiel z nuly, zatiaľ čo obrana už mala rýchlosť, tak by ho veľmi rýchlo dostihla, ale toto je možnosť pre Sandníkova, ktorý dáva gól. Šalumová, prepáčte, ale to je naozaj najmenší problém. Zmena mena. Čas 25-11, Šalumov otvára skóre. Tak nič príjemné pre Michála Garneta, pretože Šalumovi tá strela vôbec nevyšla. Presvedčil aj brankára, že to pôjde na lapačkovú stranu a vlastne len taká polostrela. Mám za to, že mieril to úplne inde. Stalo sa to najhoršie, čo sa Slovanu s takýmto súperom môže stať, pretože toho priestoru smerom dopredu je... Prihrávkou našiel Ibrahimova. Alexej je už opäť. A okolo šanci 0-2, Sergej Šumakov. Presne o tomto bola reč. Sibír vie byť veľmi trpezlivý a vo chvíli, keď sa mu naskytnú šance, tak vie udrieť. Ale po tom inkasovanom prvom góle vôbec Slovan ako keby bol obarený horúcou vodou, pretože celé to striedanie, tam bola chyba na chybu, už tam bola situácia 3-2, z čoho tiež mohol byť gól. Teraz opäť otočili útok, reorganizovaný v strednom pásme hráči Novosibirska. Opäť tam bola len dvojica brániacich hráčov a toto je dôsledok, druhý gól toho tlaku. Myslím si, že z pohľadu taktického Miloži ho zobral timeout, pretože musí to ukludniť. Ával Tyčar. Stal sa na to aj Jeglič. A toto už je ústrojem. Vynikajúco Jeglič. Trojici sú tam hráči Slovana. Šťastný dáva gól. Čas 31:07. Andrej Šťastný. 1-2. Tak Slovan dnes vyskúšal už niekoľko možností, niekoľko kombinácií, rôzne útoky. Musel si počkať na veľkú chybu obrancu Novosibirska, pretože skutočne neviem, čo si tohto konkrétne myslel a ako chcel založiť útok, ale Žiga Jeglič bol tam, kde má byť. Perfektne oklamal celú obranu, našiel Andreja Šťastného a dnes už ťažšie veci pustili. To je pravda. 2 minútky sa bude hrať ešte. Druhá tretina, Slovan prehráva so Sibirom. Leno gól, ale teraz vyrovnáva. Tak to bude ten, čo sa posledný dotkol puku, alebo je otázka ešte, či sa bude telefonovať z Rena, áno. Tak sa na to pozrime. No gol to bol určite. Ale tá Kašpar, bude to Kašpar, áno. Počkajme si samozrejme ešte na definitívu. Ale rozhodca stál na tej odkrytej strane brankára Saláka, takže hneď ten gol uznal. Ale Slovan nemá teraz pokoj. Odskakuje mu puk. Treba to upokojiť. Toho času je ešte relatívne dosť presilovky. Ešte minúta a štvrť. Ale chyba na chybu a teraz dokonca prečíslenie. Vo vlastnom oslabení hostia skórujú. A strelec prvého gólu Maxim Šalunov dáva gól aj na 3-2 pre hostí. Tak to je obrovská škoda. Slovan mal k dispozícii a má k dispozícii presilovku, ale napriek tomu inkasuje.
po sérii nedorozumení, sérii chýb. To vám pôsobil veľmi nekoncentrovane v úvode tej presilovky, ako by dlho nevedel, kto tam vlastne má ísť. Samozrejme, čakalo sa, že tam pôjde ten Jeglič, ale skrátka nešlo to. Z pohľadu ofenzívy musíme pochváliť obidvoch útočiacich hráčov. To bez pochyby. Ako to bolo perfektná akcia, ako potrestanie na maximálnej úrovni.